Dobrý deň, volám sa Timea Horňáková z realitnej kancelárie Staviame bývanie. Dnes som si pre vás pripravila ponuku rodinného domu v Prešove v časti Šalgovik. Nech sa páči, poďme sa pozrieť. Rodinný dom má suterén a dve nadzemné podlažia. Prvé nadzemné podlažie tvorí zádverie so vstavanou skriňou, kuchyňa s kuchyňskou linkou, spotrebičmi, komorou a je prepojená s obývacou výzbou, v ktorej sa nachádza aj krb a výstup na terasu. Spálňa so vstavanou skriňou, detská izba, kúpeľňa z WC, vstup do garáže a do záhrady. Druhé nadzemné podlažie tvorí chodba s prístupom do galérie, izba so šatníkou, vstavanou skriňou a balkónom, izba so vstavanou skriňou a balkónom, samostatné WC, kúpeľňa so sprchovacím kútom. Dobrá lokalita, vkusná nehnuteľnosť, vlastné parkovanie, garáž, altánok, záhrada 800 m². Pokiaľ vás táto nehnuteľnosť zaujala, nech sa páči, kontaktujte ma.